Ahojte a vítam vás všetkých u nového videa. Túto vetu je určite divnejšie povedať ako počuť. Aspoň pre mňa. Som tu opäť po vyše roku, ale nebudeme tu teraz rozoberať, čo sa stalo, prečo sa to stalo, ako sa to stalo, to si budete môcť pozrieť v inom videjku. Ale ako ste si mohli všimnúť, tak nastali 3 také veľké zmeny. Prvá je, že som ostrihaná, čiže... Druhá vec, som v inom byte, čo nemáte na základe tohto videa ani ako zistiť, pretože vidíte našu streamovaciu scénu, ktorú bežne vydávate na Twitchi. Tí, ktorí ešte nemáte follow, tak to choďte napraviť, pretože som tam o dosť pravidelnejšie ako tu. A tretia, mám depresie. Viem, znie to hlúpo, ale nadväzuje na to trošku toto video, tak vyčkajte chvíľku, dobrá? Určite každý aspoň raz za svoj život zažil ten moment, kedy ten život nežije, ale prežíva. Extrémne dlho spíte, neviete sa vykopať z postele a keď už sa vykopete z tej postele, tak sa presuniete na gauč a najväčší denný gól je, že si dáte sprchu. Takto vyzerajú moje posledné týždne, ale vďaka mojim kamarátom, ktorí si povedali, že stačí a sú tu pre mňa, čiže ďakujem. Tak títo moji kamaráti ma vytiahli na najviac spontánny výlet. Tí, čo ma poznáte, tak viete, že čím spontánnejšie, tým šialenejšie a tým viac to zbožňujem, keďže neznášam plánovať veci. Spravili sme si spontánny výlet do Zvolená a vďaka tomu som natočila aj toto video. Takže poďte s nami. Musím sa ísť osprchovať, lebo akože mám pocit, že puberta ma nemá rada. Je 12:22 a začína mi tu vrieť voda. Keď cítim tie cestoviny, ako voňajú, tak mám pocit, že sa dotyčkujem asi. A asi vydržím s hotdogom z pumpy. Odslužím práve šťastnú cestu, takže kým sa to zmäkčí, tak idem tu popratať, pretože najprv popratať, potom sprcha. To znie logicky. Môžem ísť von? Myslím, že sme pripravení. Ja som oblečená ako strašný landák, ale môžeme ísť. Kúsok za Bratislavou sme sa zastavili ešte na pumpe, kde som si dala kávu s 1, 2, 3, možno 4 cukrami a kúpila som si nejakú tú bagetku s pitím. Samozrejme storičko o tom, že niekam ideme muselo byť, poriadne sme sa najedli a naša výprava mohla konečne začať. Inception video na streame. Čo stream na videu? To je jaký zoom, ty môj kokot. Dobro. Marty, pozdrav. Adam, vystrč sa, ja chcem, aby toto bolo to video. Vystrčte sa obidva, nech vás aj vidno. Ja tam popnem vaše Instagramy a ženy, choďte baliť tohoto chlapa. Je nezadaný. Ktorý? Ktorý? Oni vaše fakt dementi. Dobre, ideme sa túlať po meste a ideme ukončiť stream, bo doteraz sme streamovali, čiže Zvoleň, tiež sa. Nikto nikdy neuvidí, takže môžeš teraz sa prejaviť natoľko. Ja ho neuvidím nikdy. Osobnú vec? Áno, povedz osobnú vec. No. Takže prečo už tie všetky obchody zatvárate? Lebo je streda. A čo? Stredu nikto nerobí, vieš. A ešte? A zlepšíte sa. Zlepšíte sa. Á, dobre toto vyzerá to zaujímavo. To je pekné tie hory. Hej, hory sú pekné, ideme sa na to pozrieť. Hory vám ukážem neskôr, v tomto momente sme sa konečne usadili v kaviarni,
ktorá jediná dobre vyzerala, ale ako sa hovorí, nesúď knihu podľa obalu. Veď uvidíte. Budem ignorovať, že im to dlho trvalo, zmilili nám objednávky, ale pozrite, ako vyzerá horká čokoláda. No nič, Erika vám k tomu niečo povie. Počkaj, vydrž, musíte to zaostriť, môžeš. Mám jednu detičku, lebo to bol najprv prd. A dám to rozdýchávať, čo mi na to povieš? Nebudem sa k tomu ďalej už vyjadrovať. Už sme zaplatili, chvála Bohu, to nebolo také drahé. Tu máme už len cigaretku, oddych a ideme sa vrhnúť na zvolenské pamiatky. A ešte by som chcela povedať, že presne vďaka tomuto momentu vznikol dokonalý náhľadák, takže užívajte. Zvolenský výlet je veľmi zaujímavý, lebo tam je námestie, tam je hrad, to je pancierový vlak a to je všetko, čo viem, že môžeme pozrieť po Zvolene. Čiže... Dobre, ideme späť k autu a musím už natočiť na mobil, lebo sa mi vybola baterka vo foťaku, takže... Najviac smutná som bola z toho, že vo Zvolene mal byť, ako aj v Trnave tuším, veľká socha, že hashtag Zvolen. Kde som sa veľmi chcela odfotiť a chcela som mať z toho náhľadák na toto video, ale z nejakého dôvodu to tam nie je. Čiže super. A na záver sme sa už len vybrali na Zvolenský zámok a pozrieť sa na pancierovaný vlak. Pancierový? Neviem. Cesta domov klasicky opäť streamovanie, kde sme si trošku uleteli. A prišli sme domov unavení jak blázni. Overall, Zvolen nie je zlé mesto. Je to malinké mesto, všetko je hneď na kope. V jednoduchosti Zvolen nie je zlé mesto, je obyčajnejšie. Možno sme niečo prehliadli, neboli sme tam nejak extra dlho, ale 5 z 10. Mám pocit, že keď sem príde niekto zo Zvolena, tak dostanem hejt jak blázon. Ak to vyjde, tak o 3 dní idem do Trenčína, tak mi 100% dajte vedieť, či by ste chceli videjko aj z Trenčína, niečo na tento štýl, kde sa pozrieme na mestečko, natočíme si videjka, bla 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 bla. Môžeme si urobiť takú sériu, že spoznávame rôzne mesta. Čiže určite mi dajte do komentára vedieť. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Som tu po dlhej dobe. Nepamätám si, ako sa strihá. Skúšala som rôzne nové trápne zábery, takže ak to bude prepadak, tak sa vám ospravedlňujem a budem rada za každý like, nový odber. Vítajte na kanáli, keď ste tu noví a dúfam, že sa vidíme čoskoro. Majte sa. Ahojte.